Zdravíme všetky hamburgerové deti. Som tu v obkliesení mojich dvoch kolegov. Maťo, ty si to prvýkrát v Navršku, že? Ja som tu prvýkrát, áno. Dal som ti teraz akože chvíľku, aby si povedal, aké to je pre teba podsta, ako si o tom sníval, keď si počúval podcast. Je to skvelé, som šťastný, že som tu. Výborne. Ty si tu už bol. Ale poďme na dnešnú tému, ktorou je jednotný trh. A to z viacerých dôvodov. Minulý rok bolo 30. výročie vzniku jednotného trhu európskeho. Mali sme výročia slovenského vstupu do Európskej únie a vy ste napísali parádnu publikáciu, ktorá je dokonca v slovenčine, v angličtine a rieši práve otázku jednotného trhu. A dokonca ste mi aj pripravili otázky, ktoré sa mám spýtať. A prvá otázka je, že čo je to jednotný trh EÚ. To sa samozrejme určite nespýtam, lebo to je hrozná otázka. Ale pri tom, ako budete nejak rozprávať nejaké vaše zaujímavosti o jednotnom trhu, mňa by zaujímalo, v čom je ten jednotný trh Európskej únie iný oproti napríklad Spojeným štátom americkým. To vám dávam tak dozadu, do hlavy a teraz povedzte to, čo ste si pripravili, že chcete povedať. Kto začne? Ja začnem. Dobre. Zatiaľ, čo americký jednotný trh je taký produkt, ktorý vznikal desiatky rokov počas dvoch storočí, keď tie štáty sa najprv celkom nemali radi a nakoniec začali spolupracovať a viac ako 100 rokov je tam spoločná mena a hlavne je tam jeden jazyk a sú to tí istí ľudia, ktorí sa sťahujú z jedného miesta na druhé, tak tam ten jednotný trh je viac menej prírodzená vec. Výsledok evolúcie. Taký evolučný. Zatiaľ, čo keď sa človek pozrie na históriu Európy a stovky rokov nekonečných vojen medzi jedným a druhým a druhým a prvým, tak vytvorenie jednotného trhu v rámci bloku 27 krajín, ktoré majú myslím 24 jazykov, je vlastne svetový unikát, pretože takto nastavené podmienky voľného pohybu tovarov, služieb, kapitálu a ľudí v podstate nie sú nikde na svete medzi rôznymi národnými štátmi. Akože je to výsledok teda nejakého dizajnu, ktorý trval kratšie, ale konkrétni politici si povedali sady, že ideme to nejak nastaviť, aby to bolo harmonizované, to je asi to kľúčové slovo vo všetkých krajinách. Tak ako tá myšlienka, že vznikne najprv nejaké, alebo na začiatku bola myšlienka ekonomickej spolupráce, pretože ekonomická spolupráca je ten najlepší nástroj na odstránenie akýkoľvek chuťok bojovať. To povedal myslím Bastiat, že kde nechodí tovar, tam chodia tanky. Áno, áno. Takže, a keď vtedy myslím, že tanky ešte neboli, armáda. Armáda, takže to sa možno datuje už do 50. rokov, ale tá skutočne, že poďme zrušiť clá, tak to bolo napísané pred 30 rokmi, dostalo sa do tých zakladajúcich zmluv Európskej únie a stalo sa to realitou a my sme sa k tomu pripojili v roku 2004. Tak mám hneď otázku na teba, že či sa to teda podarilo. Máme jeden super jednotný trh alebo 27 nejak pospájaných rôznych trhov? No, to je taká záľudná otázka, na ktorú je odpoveď, že oboje v podstate. Pretože sú oblasti, v ktorých sa nám podarilo spraviť ten jednotný trh do pomerne akože značnej miery. On je totiž postavený na štyroch princípoch voľného pohybu tovaru, služieb, osôb a kapitálu. Mm-hmm. A v každej z týchto oblastí to funguje nejakým spôsobom. Hej? Vlastne ten výskum ukazuje, že v oblasti tovaru sa to pomerne výrazne podarilo, že samozrejme boli tam prilepené nejaké veci typu získavanie licencie a tak ďalej, k tomu sa asi dostaneme ešte. Licencie to sa aj tak tovaru? Licencie, skôr, alebo skôr akože nejaké povolenia a testovania tých tovarov, že musíš to mať akože označené, aby si to mohol predávať v ostatných. Takže krabice sa hýbu a tie krabice musia mať niečo. Musia spojne nejaké, áno. Čiže ale že stále akože v oblasti tých tovarov to pomerne funguje, ale napríklad v prípade tých služieb to ide oveľa pomalšie a dokonca existujú správy, ktoré si dala vypracovať Európska komisia, ktoré vlastne hovoria o tom, že veľa tých bariér ostáva naprieč časom, že sa nedarí ich vlastne odstraňovať a nie je to o tom, že by vznikali nové, ale že existujú skrátka bariéry, kvôli ktorým naprieč časom, naprieč krajinami, hej? Áno. OK, a teraz akože mal by som otázku, že teda nefunguje ten jednotný trh úplne optimálne v otázke služieb a asi teda
to znamená nejakých ľudí, teda nie krabice, ale ľudia, ktorí prechádzajú naprieč hranicami a poskytujú nejaké služby. A je otázka, že mali by sme chcieť, alebo že čo by mal byť ten ultimátny cieľ? Že aby to bolo naozaj všade jednotné, teda nejaké jednotné pravidlá pre celú Európsku úniu, alebo skôr je sila v tej heterogenite a v nejakom hľadaní evolučnom tých správnych pravidel. Alebo sa do toho to vôbec nechcete púšťať a to ste neriešili v publikácii. Lebo ja sa musím priznať, že ja som samozrejme nečítal, som správny moderátor, ktorý sa pripravil. My nie sme fanúšikovia harmonizácie, pretože harmonizácia je do veľkej miery ovplyvnená politickým procesom a rôzne krajiny majú rôznu silu vo vyjednávaní v Európskej únii a môžu prostredníctvom harmonizácie ako nenápadne podsúvať svoje regulácie, ktoré zvýhodňujú svojich výrobcov alebo tých národných výrobcov. A toto sa deje, ale alternatíva k tomu je nejaký mutual recognition, také vzájomné uznávanie si nejakých tovarov a služieb, ale teória aj nejaké vedecké práce ukazujú, že vlastne či to začneš z toho konca alebo z toho nakoniec, si ten trh vytvorí tú harmonizáciu sám. Mm-hmm. A možno, že tá evolučná harmonizácia je spravodlivejšia v tom, že ju vyhrá ako ten najlepší produkt, ale pokiaľ máš alternatívu v tom, že nie si schopný presvedčiť tie členské štáty k tomu, aby akceptovali takéto požiadavky na tovar alebo na službu, tak v konečnom dôsledku aj tá jednotná harmonizácia môže byť lepšia. Je to taká zložitá odpoveď, ale ja ako cieľom tej publikácie nebolo povedať, že viacej harmonizácie alebo menej harmonizácie, pretože on na tom trhu vzniká tlak na harmonizáciu. To je akože tlak na štandardizáciu, áno, že ty vlastne áno. Chceš sa pohybovať v nejakom priestore, že aj rôzne štandardy vyhrali na trhu, ja neviem teraz. Standard nejakých elektrických zastrčiek alebo neviem čo, kontajnerov, o kontajnerov som veľa čítal od nich. Takže hej, toto ste neriešili, hej? Ale ako nepúšťali sme sa do toho, že či je správne, že Európska komisia rozhodne o tom, ktorý typ nabíjania je ten správny. Alebo nabíjačky, hej, kabelky. Áno, nabíjačky. Alebo takže no a to je dobrý case, tak to by mala robiť Európska únia pri harmonizácii alebo nie? No nepísali sme to tam, aha, ale myslíme si, že nemala, hej, že takéto niečo je motivované skôr takou environmentálnou agendou, že poďme znižiť množstvo odpadu o 6% a dosiahneme to tým zjednotením nabíjacích konektorov a myslím si, že toto nie je podstata toho jednotného trhu. Že k tomu sa dostaneme neskôr, že on ten jednotný trh je potom príležitosťou pre všetky rôzne agendy, ako tam presadzovať nejaké svoje požiadavky, ale podľa mňa stojí za to zdôrazniť, aký veľký význam to má pre slovenskú ekonomiku, to, že sme na jednotnom trhu. No poďme sa o tom pobaviť. Vy ste tam aj nejaké štúdie citovali, alebo nemodaj ste niečo aj vypočítali? My sme ako primárne sa pozerali na tie štatistiky, ktoré teda existujú. Taká tá úplne najhlavnejšia akože štatistika, alebo tá najhlavnejšia štúdia, ktorá je pre nás najpodstatnejšia, je štúdia, myslím, z roku 2019 to bolo, ktorá vlastne skúma ako keby alternatívny scenár, v ktorom ten jednotný trh neexistuje. To znamená, že on akože porovnáva to, čo sa akože naozaj udialo, s nejakou akože vymodelovanou alternatívou. Nejakou kontrafaktuálu. Áno, áno, presne tak, presne tak. A ona vlastne pre každý z tých členských štátov nejakým spôsobom odhadla, že okoľko by bolo HDP nižšie v tom kontrafaktuálnom scenári bez toho jednotného trhu. A teda vo všetkých krajinách sú to akože veľmi významné percentá, čiže vlastne všetky krajiny v Európskej únii akože veľmi výrazne bohatnú kvôli tomu. Nebola krajina, ktorá schudobnila, hej? Nebola tam ani jedna taká krajina. Adam Smith mal pravdu. Vypočítali to. Dokonca ako pozerám na ten graf, tak v prípade všetkých krajín to bolo nad 5% HDP, čo je teda dosť veľa. A v prípade Slovenska to dokonca bolo takmer 20%, že Slovensko je vlastne o pätinu bohatšie, než by bolo bez toho jednotného. To je kumulatívne za tých Nie, to znamená, že sme sa dostali na vyšší level. To je v každom roku. Že keby teda dneska je HDP 100 miliárd. 130. A to však 100 miliárd a bolo by 80. Áno, áno. Že boli by sme ako o pätinu chudobnejší. Okay. Pretože čo to vlastne znamená, že tým, že sa otvorili hranice, zrušili sa clá, zaviedli sa nejaké spoločné pravidlá a požiadavky,
tak zrazu pre všetkých investorov sa hlavne stredná a východná Európa stali priestorom, kde oni môžu podnikať plus minus za štandardných podmienok, môžu tam investovať a voľný kapitál optimalizoval náklady, presunul veľkú časť výroby sem, že Maďarsko, Česko, Slovensko dohromady s Poľskom vyrobí nejakých 3-4 milióny aut, čo je na veľmi malom mieste, v okruhu nejakých 400 km je sústredená obrovská miera výroby. A koľko si povedal tie aut? 3 milióny určite. Ročne? Ročne. Hej, že, som sa prepočítal, že vlastne koľko by trvalo, keby sme dokázali vyrobiť auto pre každého človeka vo V4. No, dokázali by sme byť... Sebestačný. A potom by sme sa všetci vozili na Tuaregov a na Porsche Cayenne. Ale čiže ten voľný trh umožnil to, že sem prišiel kapitál, využil voľnú pracovnú silu, ktorá tu bola a teraz tá produkcia zo Slovenska odchádza do Európy. 80% exportu končí v Európe, takže to umožnilo, čo sme chceli, aby sa ten priemysel ako rozťahol, aby tí investori mohli byť po celej Európe a navzájom obchodovať. A pretože my sme boli predtým chudobná ekonomika, tak pre nás to má ohromný benefit. Tu nebol ten kapitál, tu nebol ten know-how a podnikatelia a ďaká tomu tu prišli. Chceš tomu niečo ešte, nejaké číselka? Ja som si hľadal to, že koľko tých exportov ide do iných štátov Európskej únie. Už teraz on to má v hlave všetko. Potom tu mám takú otázku, že čo to je SRI index? Tak čo to je SRI? Je to index, ktorý vlastne pripravuje OECD a jeho cieľom je vlastne merať reštriktívnosť v rôznych sektoroch služieb. On vlastne predpokladám, že na základe akože existujúcej legislatívy alebo akože podobných rôznych premenných skúma, nakoľko je akože v rôznych krajinách akože regulované to poskytovanie služieb. A sú tam akože sektory, ako napríklad je tam letecká doprava, je tam architektúra, je tam účtovníctvo, že je to naozaj pomerne akože široké. A tento index existuje od roku 2014, takže my sme v tej publikácii spravili porovnanie medzi rokmi 2014 a 2022. A teda v prípade Slovenska ten výsledok je pomerne akože, nie úplne, ale je akože do značnej miery optimistický v tom, že ten vývoj bol vo väčšine tých skúmaných sektorov v prípade Slovenska lepší než v priemer Európskej únie. To znamená... Takže sa mohol zhoršovať, ale zhoršoval sa pomalšie. Hej, to znamená, že buď sme sa stávali reštriktívnejšími pomalšie než v priemer Európskej únie, alebo myslím, že tam boli nejaké aj... kde sme liberalizovali, ale to sekundu asi mi potreba nájsť, takže Radky, tak máš niečo zatiaľ. Takže ak tomu chápem správne, keby on hovorí o tom, že ak teda dochádzalo k nejakej harmonizácii, regulácii v oblasti služieb, tak sme skôr mierili keby vyššie k väčšiemu regulovaniu, alebo prispôsobovali sme sa požiadavkám tých krajín alebo tých ľudí, ktorí požadovali vyššie regulácie, a nie tým, ktorí majú nižšie. Teda neharmonizovalo sa smerom dole, ale hore. Trošku inak by som to naformuloval. Našim cieľom je čo najmenej regulačných bariér na poskytovanie služieb, pretože trh je strašne silný vo vymáhaní kvalitných produktov a rýchlo penalizuje, to vieš povedať sám, nekvalitných poskytovateľov služieb. Bo ja som nekvalitný poskytovateľ. Nie, rating. Ten index naznačuje, že my sme sa na tie služby vykašľali v tom zmysle, že ich neregulujeme. Mm-hmm. My sme mali odstraňovať tie požiadavky, musíš splniť hen také kritérium, doniesť takú pečiatku, mať hen toľko zamestnancov, aby si mohol robiť také povolanie, takú službu poskytovať. Takže to je proste zlá vizitka toho, že ten trh so službami je zanedbávaný a preto je tam veľký priestor na posilňovanie toho spoločného trhu. Ja som to medzičasom našiel. Tam je skúmaných 22 sektorov. Vlastne v 15 z nich sme boli liberálnejší ako Európska únia, čo teda mohlo znamenať, že sme ako posilňovali regulácie, ale pomalšie. Mm-hmm. V 7 z nich sme teda boli akože viac reštriktívni a bol tam jeden sektor, kde sme vlastne boli akože, kde sme liberalizovali za tých 8 rokov a to boli inžinierské služby. Vo všetkých ostatných sme teda išli. Inžinierské služby, to je asi v zmysle infraštruktúry. Hey,
Dobre, tak chcete ešte niečo povedať k licencovaniu, lebo to je niečo podobné ako služby? Ale týka sa to toho iného kapitálového... Pohybu. Iného kapitálového, nie že statku, ale to je ten tretí faktor, a to je ľudská práca. No hovorím, pohyb toho iného pohybu. Nie sa krabice, ale ľudia. Tam je na stránkach Európskej únie v podstate dve také databázy. Jedna z nich obsahuje tzv. Všeobecné povolania a druhá obsahuje tzv. Myslím, že špecifické sme to nazvali. Áno, a ono to v praxi znamená, že všeobecné povolanie je napríklad lekár alebo lekár medicíny, to tam myslím majú nazvané, a špecifické sú potom, že chirurg, urológ, plúcny lekár a tak, čiže je to proste rozdelené. No a dá sa tam vlastne vytriediť a pozrieť sa na to, že v ktorej krajine je koľko tých všeobecných aj tých špecifických povolaní regulovaných. A ono to nehovorí o nejakej akože prísnosti tej regulácie, hovorí to len o tom, že či vôbec sú tam nejaké akože regulácie pre to povolanie. No a keď sa pozrieme na tie všeobecné povolania, tak tam je vlastne Slovensko krajinou s tretím najvyšším počtom tých regulovaných všeobecných povolaní. A konkrétne tam je to... Hej, máme zdieľané tretie miesto so Slovinskom a máme 137 takýchto všeobecných povolaní regulovaných. A sú tak... krajiny, ktoré majú ako výrazne menej? Hej. Máme tam napríklad Lotyšsko, ktoré má 44. Rozmýšľam, čo si pod tým môžu predstaviť diváci a posluchači. To sú v zásade nejaké aj viazané remeselné živnosti, alebo... Myslím, že hej. Áno. Hej. V zásade toto. Sú to vlastne prekážky, ktoré musíš prekonať, aby si mohol... pôsobiť v tej profesii. Hej. To inak v Spojených štátoch amerických robia také super štúdie na tom, že porovnávajú v rôznych krajinách presne túto prísnosť regulácií. Tam to porovnávajú aj mieru zložitosti cez, ja neviem, dĺžku textov alebo cez množstvo dní, ktoré musí človek stráviť tým, aby sa za niečo vyučil. A potom ukazujú, že to akoby nekoreluje s kvalitou poskytovaných služieb. Uh-huh. A tak to akože ukazujú, že častokrát tieto reštrikcie alebo licencie rôznych pracovných profesí v zásade nezvyšujú kvalitu, ale zvyšujú ceny. To by možno, že bolo zaujímavé niečo podobné spraviť aj v Európskej únii. Toto mne sa akože vlastne veľmi páčilo, akože tá teória za tým a aký argument z toho vlastne vyplýva, keď sa pozrieme na to, ako sú rozdrobené tie regulácie tých povolaní. Pretože tá akože veľmi zjednodušene tá teória za tými reguláciami alebo licenciami je, že vlastne chceme nejakým spôsobom ochraniť toho spotrebiteľa a chceme mu cez túto reguláciu zaručiť, aby dostal akože službu nejakej kvality a chceme ho ochraniť pre nejakú informačnú asymetriu a takýmito vecami. Lenže to by implikovalo, že na nejakom geografickom priestore, ktorý funguje približne rovnako a je na približne rovnakej úrovni, by tie regulácie mali byť veľmi podobné všade. Hej? Pretože tí ľudia vlastne majú ako keby... vlastne ako keby tá situácia by mala byť v tých štátoch podobná v zmysle, že keď proste nejakého spotrebiteľa nepotrebujeme ochraňovať v jednej krajine, tak s veľkou pravdepodobnosťou ho nepotrebujeme ochraňovať ani v ďalšej krajine. Hej? Čiže v momente, keď by naozaj tie regulácie boli zavádzané kvôli tomu, že my chceme chrániť tých spotrebiteľov, tak by to vo všetkých tých krajinách vyzeralo približne rovnako. Ale že my vidíme napríklad v prípade tých všeobecných povolaní, že my máme viac ako 3,5-krát viac regulovaných všeobecných povolaní ako napríklad to Lotyšsko. To by ale vyžadovalo takýto mechanizmus, aby fungoval, že ľudia by mohli robiť nejakú regulačnú arbitráž. Hej, že teraz ty ako nejaký ten remeselník sa proste si získaš tú licenciu v nejakej krajine, kde to nie je také zložité alebo nepotrebuješ ju, a potom začneš poskytovať tú službu v krajine, kde tí ostatní to musia plniť, a takýmto spôsobom by si dokázal vytvoriť ten mechanizmus, že by vlastne došlo k nejakému trhu v reguláciách a že by si potom aj tie krajiny možno konkurovali a mali by motiváciu ich upravovať. Hej, to v zásade urobili aj tie platformy zdieľanej ekonomiky, že prišli do každej krajiny a potom nepozerali sa moc na tie zákony a začali poskytovať služby a potom sa museli prispôsobiť tie jednotlivé ministerstva v krajinách. Ako to by sme chceli, aby takéto niečo mohlo fungovať, a riešili sme tú dilemu, že či by to nemala byť Európska komisia, ktorá proste bude mať možnosť povedať, že tá ochrana zákazníka sa nejakým spôsobom dá merať, to v podobe poškodení alebo podobne. A keď v danej krajine je proste štandardný výsledok tej poskytovanej služby, ale má minimum regulácií, tak toto by malo byť
maximum, ktoré môžu všetky ostatné členské krajiny uplatňovať. No to je to, čo hovorím, že harmonizácia na nízkej úrovni. Áno, áno. Že máš nejaký bez case. To by sme chceli, ale keď sa na tým človek hlbšie zamyslí, tak toto je proste, to sú zaujímavé skupiny, nejaké komory, ktoré si proste bránia svoje pole a to je ten problém v Európskej únii ako spoločne, ale ten problém majú aj Spojených štátov amerických, že tam je tiež štát od štátu tento oni. Komunikoval som s taxikármi, stretol som pár zaujímavých skupín, takže áno. Poďme ďalej, potom je tu odrážka, ktorá sa týka štátnej pomoci. Túto tému ste riešili v publikácii nejakým spôsobom pri Európskej únii? Tá štátna pomoc je nevyhnutnou súčasťou jednotného trhu. Mm-hmm. A tu treba povedať, že v zakladajúcich zmluvách mala Európska únia celkom odvážne napísané, že vlastne štátna pomoc je zakázaná, ale je povolená len vo výnimočných situáciách, ktoré môžu byť charakterizované ako zlyhanie trhu. Mm-hmm. A tým sa myslelo, buď v danom čase nie je poskytovaná nejaká služba, alebo sú nejaké verejné statky, ktoré chceme a súkromný sektor ich nechce poskytovať. Takže aby ste sa mohli predstaviť, diváci, to mal to prísť Volkswagen, tak štát mu postaví cestu a osvetlenie? Nie, nie. Mal prísť tá pôvodná myšlienka bola taká, že my chceme mať hromadnú dopravu, chceme mať železnicu a preto keď je firma, ktorá zabezpečuje koľaje, tak môže dostať dotáciu na to, aby tie koľaje boli udržiavané alebo vybudované. Čiže to je akoby verejný statok, ktorý nechce súkromný sektor poskytovať. Takže pôvodne mali ísť tá štátna pomoc, tie dotácie iba teda do týchto verejných služieb. Áno, áno, do verejných služieb. Tak je to v tej zmluve napísané, ale samozrejme, že sa tam nájde hviezdička s výnimkou a prípadne sa môžu riešiť dočasné problémy, ktoré môžu pomôcť regiónom a neviem komu. A už sa do toho nabalilo to, že premiér ohlási, vytvoríme 700 pracovných miest a preto poskytneme takúto dotáciu. No preto som bol taký prekvapený, že toto rieši Európska únia, keďže vidíme, že tie štátne pomoci tu všade sú a pravidelne sa objavujú, no, takže možno im to asi nevyšlo. Jak je to s tými číslami? Ja teraz pozerám vlastne na to, že je tam akože aj rozdiel medzi starými a novými štátmi Európskej únie a medzi 2005 a 2016 v starých krajinách Európskej únie to bolo 65 miliard eur ročne v priemere a v nových to bolo 7 miliard eur ročne. Čiže ten tlak aj starých členských krajín stále tam je a bol nastavený nejaký limit 1% HDP, môžeš poskytnúť v podobe štátnej pomoci. A je to vlastne kvôli tomu, aby medzi tými krajinami nebola tá dotačná súťaž, ktorá aj tak nastáva. A aby vlastne, a Európska komisia požaduje od členských štátov, musíte mi zdôvodniť, prečo poskytujete tú štátnu pomoc a prečo je to tak nevyhnutné. A ten argument zamestnanosti a regionálneho rozvoja sa stal všeobecne uplatňovaným. Trošku sa ignoruje tá pôvodná vec. Ale to, že na začiatku únia mala ten limit, tak to je samo o sebe výnimočná vec, pretože každý politik chce dotovať. A vidíme to teraz na Spojených štátoch amerických, vidíme to na Číne a Európska únia sa snažila obmedzenie tej štátnej pomoci presadzovať aj na úrovni WTO, pretože nemôžeš mať liberalizovaný globálny obchod, keď jedna krajina môže nekonečne dotovať a druhá sama si nastaví prísne pravidlá. A preto teraz môžeš čítať, určite čítaš Macronové vyjadrenia rôznych zahraničných politikov, ktorí proste hovoria, že my si náš priemysel musíme udržať aj za cenu štátnych dotácií. S tým vlastne súvisí asi aj nejak zavádzanie nejakých nových cieľ. A no, ako k tomu sa ešte dostaneme. Chcel som sa k tomu dostať, ale alebo môžeme sa k tomu dostať už aj teraz. Hej? Len pýtal si sa, že prečo riešime štátnu pomoc na jednotnom trhu. Tak tá regulácia štátnej pomoci je vlastne nevyhnutnou podmienkou toho, ak chceš vytvárať jednotný trh. Lebo ty chceš vlastne to skutočne nechať na trh. Aby ten ekonomický rast vznikal na základe hľadania príležitostí a nie na základe toho, že jedna krajina sa rozhodne, moja doména je automobilový priemysel a ja teraz budem valiť miliardy do toho, aby som sem pritiahol, aby som si preťahoval tých investorov, lebo to nie je jednotný trh. Lenže prišiel COVID a všetky krajiny sa rozhodli stimulovať ekonomiku a od toho COVIDu si tie krajiny nejak zvykli na to, že môžu do ekonomiky nalievať viac peňazí, takže my teraz sme už z 1% sa dostávame niekde na 1,5-2% HDP v realite.
Tak to je tiež otázka, že čo nová Európska komisia, pretože toto bude najväčší problém nielen jednotného trhu, ale svetového trhu. Včera Biden rozhodol o tom, že dovoz čínskych elektroaut 100% clo, dovoz solárnych panelov myslím 50% clo, dovoz bateriek, to si nepamätám to číslo, a teraz vzniknú obrovské problémy, pretože Čína dováža málo aut, elektroaut do Ameriky, pretože Američan je zvyknutý na iné auto a možno nemá rád čínske značky, ale aj európske značky importujú elektroauta do Ameriky, ale používajú čínske baterky. A teraz budú naše európske auta zaťažené clom kvôli tomu, že používajú čínske baterky pri dovoze do USA? To nepovedali, hej? To nevedia. To ešte teraz nie je úplne jasné, ale naznačuje to to, že z toho obdobia, keď aj Európska únia, treba to ako priznať, sa snažila budovať svetový liberalizovaný obchod s nízkymi clami, tak sa zrejme dostaneme do obdobia, keď toto sa začne rozbíjať postupne. Ale teraz si nerozprávaš v rámci Európskej únie, ale mimo, hej? Mimo. A môže na to doplatiť aj ten jednotný trh v Európskej únii. Tak to myslím, že môžeme teda určite očakávať, že automobilky v Nemecku a Francúzsku budú silno lobovať za to, aby nás ochránili pred lacnými čínskymi ekologickými automobilmi elektrickými. No to je ako jedna strana problému, ale OECD to spočítala, že ako priemyselná výroba v Číne je 9-krát viac dotovaná ako vo vyspelých krajinách OECD. Ale tak túto debatu už máme, vedieme pomerne dlho, že či by sme mali povedať, že alebo ďakovať čínskemu daňovému poplatníkovi za to, že nám dotuje rôzne služby, alebo by sme mali tie dotácie dorovnávať. To myslím, že sme riešili aj pri železe a US Steel a zase sa to rieši pri všetkom, že sa pesnička sa neustále dookola opakuje, tak ako sa opakujeme aj my. Tak ideme asi ďalej. Vy tu dokonca máte, že nejaký návrh na infringement? Ste s niečím takým prišli? No, tak Maťo môže povedať, pretože jedna vec je, že chceme jednotný trh a teraz ľudia majú vo všeobecnosti predstavu o tom, že tak Brusel nariadí a teraz v Európe to tak je. Ale tak nie je. No to tak úplne nie je, pretože tí európski politici sú často v rozpore s tými akože členskými štátmi. A ono to teda funguje tak, že nejaká direktíva alebo proste nejaký typ legislatívy sa schváli v tom Bruseli a on následne musí byť akože transponovaný alebo nejakým spôsobom prijatý tými členskými štátmi. To sa delia nejaké dve, nie? Že sú smernice a nariadenie. Hej. No ale teda problém je, že nie vždy ten členský štát je ako keby ochotný alebo to proste chce spraviť alebo to proste implementuje aj s nejakými prílepkami, ktoré proste viac vyhovujú tým domácim politikom. No a kvôli tomu tá Európska únia musí mať nejaké nástroje na to, aby vlastne vymáhala dodržiavanie tých predpisov, aby nebola úplne bez zuba. No a je tam akože taký štandardný proces, volá sa to infringement procedure a je tam, ktorý je teda rozdelený na niekoľko krokov a eventuálne to môže skončiť podaním na súd, ktorý potom akože rozsúdi. Hej, že ono to funguje tak, že najprv Európska únia vlastne komisia. OK, Európska komisia, keď má pocit, že niekde akože nie je dodržiavaná nejaká legislatíva, tak si vypýta dodatočné informácie, Európska únia potom musí akože vysvetliť, môžu si to takto pinkať nejaký čas. Keď to stále nestačí, tak je tam fáza tzv. Reasoned opinion, kde oni teda ako keby kvázi pošlú ako keby ďalší list, ale také akože prísnejšie varovanie a keď sa stále nič nestane, tak potom je to akože odoslané na ten súd. No, ale že to je ako keby taký ten hlavný vymáhací proces, lenže tam sú ešte dve dôležité dimenzie pri tomto. Prvá z nich je, že existuje ako keby ekosystém iniciatív, ktoré Európska únia implementovala na to, aby európskym štátom pomáhala transponovať a implementovať tú legislatívu. To je úžasne náročná veta, akože toto povedať ako z prvej, tak slobúk dole. No a že pri mnohých týchto iniciatívach je ten problém, že oni buď nefungujú a na to sú akože hodnotiace správy, ktoré si nechala vypracovať Európska únia alebo Európska komisia, alebo, a to už sa dostávame do tej druhej dimenzie, ako keby robia Európsku úniu menej prísnou.
Hej, že tam si treba uvedomiť, že aj v tom Bruseli, aj v tej Európskej únii sú proste politici, ktorí chcú nejakým spôsobom dosahovať svoje ciele. A to znamená, že oni nie proste za každú cenu budú proste prísť na tie členské štáty, keď vedia, že im to zhorší, vzťahy a v budúcnosti bude akože ťažšia komunikácia a ťažšie dohadovanie sa s nimi. No a existuje výskum, ktorý teda hovorí, že v posledných rokoch prešla Európska únia do takého módu zhovievavosti, tuším bolo to slovo, v dôsledku čoho nevymáha úplne prísne všetky tie absencie transponovania, skrátka nekontroluje až tak, že či tie európske štáty naozaj implementujú tú legislatívu. No a prečo je teda problém, keď nemáme tú legislatívu implementovanú poriadne? Mm-hmm. Je to preto, že vlastne všetci tí obchodníci a podnikatelia potrebujú mať predvídateľné podnikateľské prostredie. To znamená, že oni musia vedieť, podľa akých regulácií sa majú zariadiť. A že v momente, keď Európska únia hovorí niečo, ale potom dôjdu do toho členského štátu a zistia, že tam funguje tá legislatíva úplne iným spôsobom, tak to vlastne sťažuje to podnikanie a brzdí to ten jednotný trh. O tom krásne písal James Buchanan, že nestále a chaotické pravidla sú horšie ako zlé pravidla. Že niekedy sú tie zlé pravidla, ktoré nie sú optimálne z nášho pohľadu, môžu byť horšie ako žiadne pravidla, ktoré... keď nevieš, aké pravidla platia. Ja by som len dal nejaké dva konkrétne prípady. To sa to spýta, že čo konkrétne, že kde tá krajina a ktorá krajina a v čom by si zaslúžila infringement? Mali sme konferenciu venovanú tejto téme a bude aj zverejnený audio záznam. A mali sme tam Juraja Hrbatého zo spoločnosti Finax a oni poskytujú finančné služby vo viacerých krajinách a ukázalo sa, že Česká republika má zle napísané zákony a umožňuje českým poskytovateľom finančných služieb mať nulovú DPH, zatiaľ čo vo všetkých iných krajinách musí byť DPH na tej danej službe. A to vytvára nerovné podmienky, to je prirodzené. A to netreba moc vysvetľovať. Druhý príklad bol z lekárnictva, že či môžu lekárne poskytovať napríklad služby očkovania alebo nie, alebo že či sa v danej krajine môžu predávať voľnopredajné lieky aj mimo lekární alebo nie. Takže ty, keď si podnikateľ, tak si vlastne musíš v každej jednej krajine, kde by si chcel pôsobiť, zistiť, aké sú tam tie regulačné podmienky. Čiže sme na jednotnom trhu, ale ten prípad DPH, tak ten je jasný, pretože tam Brusel definuje pravidla DPH. Aké sú minimálne? Áno. A na ktoré služby môžeš a nemôžeš, ty si musíš špeciálne dať ako výnimku, ale tiež len na niektoré, ako sú potraviny. Hej. A tam proste nedošlo k tej transpozícii, takže to je ako jasný problém. A Slovensko má tiež jeden takýto infringement, ten sa týkal... Myslím, že to bolo uznávanie kvalifikácií, respektíve... Jazykových znalostí. Áno, jazykových znalostí, hej. Ako nejakým imigrantom? Že lekári, zahraniční lekári musia splniť najvyššiu skúšku zo slovenského jazyka, pričom iné krajiny majú nižšie požiadavky. Celkom paradoxne nie na to, že v akej sme situácii a aké máme možnosti s utekajúcimi Ukrajincami. V zásade my sme tá krajina, ktorá ani Európska únia nevie dokopať do toho, aby robila niečo dobré. Ale pri tých lekárníkoch ma zaujalo, že takže Európska únia túto oblasť nejak reguluje, alebo existuje nejaký zákon, ktorý my porušujeme, alebo iné krajiny porušujú, ktoré neumožňujú predávať voľno. Tak konkrétne ako, že by bola lekárnická smernica, ktorá by hovorila, že takto sa majú poskytovať služby, neexistuje. A to je ako pekný príklad toho, že je to služba ako každá iná. Veď ako prečo si neustanovíme to minimum s cieľom ochrany pacienta alebo spotrebiteľa. A očkovanie existuje v Spojených štátoch amerických už 30 rokov. Tam sa 16 rôznych očkovaní poskytuje v lekárniach. A zjavne s tým nie sú spojené zdravotné problémy. Ale to sú tie jednotlivé členské štáty, ktoré si vlastne riešia domáce problémy, lobbying vlastne tých organizácií, ktoré to nejakým spôsobom chcú mať a zachovať status quo a bránia sa tomu otváraniu. A to je opäť príklad toho, že ten jednotný trh nefunguje tak, ako by mohol. A ja uvediem ešte jeden príklad z telekomunikačných služieb. Pretože môžeš si zaplatiť program Vodafone ako na Slovensku? Nemôžeš, pretože máš 27 krajín a
Vo všetkých 27 krajinách je samostatne regulovaný tento trh mobilných operátorov. Čo vo výsledku znamená, že v Európe sú desiatky malých mobilných operátorov, ktorí majú malý počet klientov a štúdie ukazujú, že tá rozdrobenosť a v každej krajine inak, iný jazyk a neviem čo, znamená nižšie kapitálové výdavky týchto firiem, takže pomalší rozvoj týchto služieb. A to je ten rozdiel oproti Spojeným štátom americkým, kde sú traja veľkí mobilní operátori a konkrétne T-Mobile, ktorý je na Slovensku, má v Amerike viac klientov ako v celej Európe dohromady. Hmm. A to dvakrát. Dvakrát toľko. A je to spojené s tým našim ako vnímaním, že my sme stále 27 trhov, ktoré sú čiastočne otvorené, ale nie úplne, lebo my posudzujeme dominanciu operátora v rámci Slovenska, čo ako nedáva celkom zmysel na jednotnom trhu. Mm-hmm. A tie problémy sa potom posúvajú aj ďalej, že ja si nemôžem zaplatiť penzijné sporenie poskytované v Holandsku, pretože mi v tom niečo bráni, alebo nemôžem si uplatniť moju nejaké daňové zvýhodnenie, ktoré štát poskytuje na lokálne tretí pilier, tak ja ho nemôžem využiť a uplatniť si ho na penzijné sporenie v inom štáte. Mm-hmm. Čiže to sú ako komplikované veci, ktoré treba doriešiť, ale zároveň to vyžaduje to, že sa politici zbavia nacionalizmu, mm-hmm, a protekcionizmu tých lokálnych ekonomík. A to je tá najväčšia brzda rozvoja jednotného trhu. Ja stále hovorím a hovorím, že nevidím dôvod, prečo by som si ja na Slovensku nemohol založiť školu, ktorú bude regulovať a manažovať ministerstvo školstva vo Fínsku a ktorú by ono akoby stanovalo nejaké kritériá, a keď tu niekto chce mať takúto fínsku školu, aj keď to fínske školstvo ide celkom dole vodou posledné roky. Ale že jednoducho, že to je presne akože priestor pre nie geografickú decentralizáciu, ale pre regulačnú, alebo dá sa to rôzne nazvať, ale keby nejakú akože decentralizáciu na úrovni nejakých služieb alebo nejaké akože predmetu podnikania a predmetu nejakej služby. To je škoda, že sme to nenahrávali skôr, ako sme dopísali. Tento tvoj návrh by sme tam určite pridali. super, ale vidím, že ste riešili aj iné moje návrhy a iné moje témy. Riešili ste digitálne trhy a reguláciu DMA, DAMS a umelú inteligenciu, tak ma zaujíma, že čo sa od vás nové naučím, čo sa nové dozviem. Čo ste tam popísali? Neviem, či sa ty niečo nové naučíš, možno nás doplníš pri tom. No my sme sa pozreli na každý z týchto akože troch aktov. Môžeme asi začať tým DMA. Tam v podstate, ak si správne pamätám, ide o to, že Európska únia sa snaží identifikovať tzv. Gatekeeperov, mm-hmm, a snaží sa im nejakým spôsobom nastaviť podmienky, aby proste nezískali príliš dominantné postavenie ako na príklad, na trhu. Facebook tam je, myslím, Google. Hey. Áno, a po novom Booking, no. Booking. Hey, Booking. Okay. A Twitter sa trasie, ten čaká. No, a tam sme presne akože našli dva akože problémy s tým, alebo dva ako výhrady k tomuto. Tá prvá je, že Európska únia vlastne nie je príliš obmedzovaná v tom, koho bude určovať ako gatekeepera. Že ono je to naozaj ako keby čisto v ich kompetencii, ktorá je v podstate absolútna. Môže sa rozhodnúť, že ľubovoľnú firmu proste v istom bode sa rozhodne, že vy už ste príliš veľký, ideme na vás akože uvaliť špeciálne povinnosti. Oni tam dali nejaké asi kvantitatívne ukazovatele, ale tie si môžu sami nastavovať a robiť rôzne výnimky. No a to je teda problém akože už len z toho dôvodu, že v momente, keď ty akože si podnikateľ a máš rastúcu firmu, tak zrazu pôsobíš v prostredí, kde sa môžeš akože triasť o to, že v istom bode, keď sa ti bude príliš dariť, mm-hmm, tak proste ťa za to kvázi potrestá Európska únia. Hej? Mm-hmm. Takže to je akože jeden z tých problémov. A ten druhý problém je, že celá tá regulácia sa pozerá na tie digitálne trhy spôsobom, že sa cieľ považuje samotnú konkurenciu. Hej? A tá konkurencia je len nástroj k tomu, aby tí spotrebitelia vlastne akože dostávali tie produkty a služby, ktoré sú pre nich akože najoptimálnejšie. A že krása tej konkurencie, alebo akože toho kvázi vplyvu tých spotrebiteľov je v tom, že oni si dokážu určiť aj to, že čo je optimálny počet hráčov na tom trhu, a oni nepotrebujú nejakú tú ako centrálnu autoritu na to, aby určovala v mnohých prípadoch, koľko tých hráčov má byť a akým spôsobom sa tam majú správať. Čiže
vlastne v tomto prípade ako keby ide o nepochopenie toho, akým spôsobom má ten, tá hospodárska súťaž tam fungovať. Správna odpoveď. No, ešte by som k tomu doplnil ten fakt, že keď takýmto spôsobom nastavíš regulačné prostredie, tak vlastné firmy ti nechcú rásť, a to sa v Európskej únii deje a to je jej zásadný problém, že tu vlastne chýbajú veľké technologické firmy. A nové firmy sem, alebo zahraničné firmy sem nechcú ísť, pretože vedia, že tu nás budú komplikácie. Budem hľadať niekde inde. Naopak utekajú od nás. Keď má niekto dobrý nápad a rozbehnutý startup, tak ide radšej... Presne tak. Ide radšej do Ameriky a to už by sme sa dostali aj k pohybu kapitálu, ktorý je v Amerike proste o mnoho lepší. Ľahšie sa dostane k peniazom. Financovanie kapitálu. U nás ten konzervatívny bankový princíp financovania je aj podľa mnohých štúdií brzdou technologického rozvoja. Ale ešte by som sa dotkol toho zákona o umelej inteligencii. No. Mňa ako prekvapilo to, že ten môj stereotyp bol tak, aha, zase v Bruseli chcú niečo regulovať, ale v skutočnosti členské štáty začali regulovať umelú inteligenciu. A tá Európska komisia... Taliansko bolo prvé, nie? Že áno, tam niečo zakázalo? Áno. Alebo... áno. A potom Nemecko a Európska komisia k tomu pristúpila tak, akože pozor, máme ako jednotný trh, tak ako už keď to musíme regulovať, alebo vy to chcete regulovať, tak to poďme regulovať nejakým spôsobom na spoločnej úrovni, aby aspoň ten zahraničný investor alebo tá zahraničná firma riešila iba jeden problém a nie 27 rôznych problémov. A to je vlastne taká otázka ako sliepka vajco, akože je to teda lepšie, keď to Európska komisia zreguluje, alebo by sme mali chcieť to, aby v každom štáte to bolo inač? Myslím, že evoluční biológovia vedia, že prvé bolo vajce. Takže ja ti môžem povedať, že lepšie je podľa mňa, keby aj v tejto oblasti, alebo v oblastiach, ktoré sú veľmi akoby nové a dynamické, je podľa mňa lepšie, keď máš aj tú konkurenciu v reguláciách a niekto to proste úplne pokašle a proste Taliani si povedali, že sa odrežú a možno, že tí Taliani ani nevedia proste tam, chápeš, celé to pijú kavu a majú turizmus, možno, že aj nevedia robiť tú umelú inteligenciu, ale nejakí Holandiania, Dani a možno, že Fini si povedia, že tak nie, my si tu robíme raj pre AI alebo Estonci a povedia si, že tu sa bude proste, tu si môžete trénovať na hocikom hocičo a možno, že tu vyrastie nejaký no, ako druhý Skype vo forme alebo nejaké... Ja si myslím, že tu je problém v tom, že ty, keď niekde rozvíjaš nejaký produkt a ono je extrémne drahé ako investovať do umelej inteligencie, tak ty to robíš za predpokladu, že môžeš mať 50 miliónov zákazníkov alebo 100 miliónov zákazníkov. A ty aj keď to začneš robiť v Estonsku, tak tam je... Estonsko má koľko? 1,5 milióna obyvateľov? Ako málo. Strašne málo. Ty tam nie si schopný robiť veľký produkt. A ja som, že by to nebolo pre Estoncov. To je to isté proste ako Skype nebol pre Estoncov. No, ale tá regulácia smeruje k tomu, že nás nezaujíma, kde je server, kde je cloud, kde to beží tá mašina. Ale tá služba poskytovaná u nás musí spĺňať naše požiadavky už pri vzniku. A tak je aj ten AI Act napísaný. Znamená, že aj keď americká firma vyvinie nejakú inteligenciu a my na ňu uvalíme požiadavky, musíš zverejniť, čo všetko si načítal, ako dlho to trvalo, tak to musí aj tá americká firma zverejniť. Áno, však rozumiem, ale to je práve to zlé, lebo... Keby tá regulácia nebola, tá európska, tak ten Estonec sa nemusí pozerať na tú taliansku reguláciu, lebo si povie, no dobre, tak Talianov vypnem, lebo oni sa aj tak sami vypnú a povedia, že nechcú tu AI. Že to bola tá výhoda, že on by v tom Estonsku sa mohol sústrediť na americký... Takto, že tomu rozumiem, pokiaľ si spokojný s tým, že sú to všetko zahraniční mimo EU poskytovateľe umelej inteligencie, ale nás, my by sme chceli mať ako trh, kde aj v Európe vznikne. No tak nech si volia správnych politikov na Taliansku, že akože... Podľa mňa hovorím, že v oblastiach, ktoré sú naozaj dynamické a kde tu reguláciu... Ja si nekážem predstaviť, že oni tú reguláciu museli začať písať predtým, ako vôbec prišiel ChatGPT-3. Európska legislatíva vzniká od 2018. No, akože oni chápia, že oni robia legislatívu a ten svet sa absolútne mení. Včera ste asi zachytili, čo vypustili nové. Áno. To je proste akože manželka v telefóne, hej? Máš proste ženu, ktorá ti proste odpoveda, nadáva a robí, čo chceš. Toto tam asi neviem, či to majú v tom akte akože nejak zohľadené. Ne, my v tej publikácii kritizujeme samotnú filozofiu za tou reguláciou, ktorá má na piedestáli ako ochrana zákazníka. A ako pikošku len poviem, že keď si pozrieš stránky Európskej komisie, že čo dosiahol jednotný trh, tak na prvom mieste je GDPR. Akože ochrana, nie, to tam fakt je.
že ochránime zákazníka. A je to celé písané tak, že aby sa náhodou niečo niekomu nestalo, ale presne keď už je vyzretý trh, kde vieš jasne definovať riziká, hlavne pri tovaroch, tak to dáva zmysel ochraňať zákazníka, ale toto je ako dynamický trh, kde vieš, že ten vývoj mimo Európu pôjde ďalej a objavia tam veci, ktoré my šancu objaviť nemáme, pretože sme si to v rámci ochrany zakázali. Áno, presne to som povedal na začiatku, takže máš bečko, alebo si sa k tomu pracoval postupne. A môžeme asi prejsť na poslednú časť a poslednú odrážku, ktorú ste mi tu nachystali, a to sú nejaký regulačný princíp EÚ. Najprv regulácia, potom snáď príde inovácia. Tak čo to je a aké príklady ste tam popísali? Ja som skôr na teba. To je presne ten moment, ktorý som spomínal, že ten jednotný trh my ako ekonomovia vnímame ako odstránenie prekážok, a teraz vy všetci obchodujte, poskytujte si služby, kapitál sa posúva tam, zamestnanci sa posúvajú tam a vytvára to ohromnú ekonomickú hodnotu. Mm-hmm. To sú tie naše poučky z učebníc. Ale zároveň možnosť napísať tú direktívu pre celý jednotný trh je veľmi lákavá pre všetky politické ideológie, ktoré by chceli ustanoviť od spôsobu vzdelávania cez pravidla imigrácie až po odmeňovanie žien, po reportovanie environmentálnych záťaží alebo produkcie CO2. A v rámci tejto myšlienky využíme jednotný trh na presadzovanie politík, zelených politík alebo politík na rúžových politík. Tak toto sú politiky, ktoré vedú k tomu, že firmy sú zaťažené dodatočnými nákladmi, a čo je v porovnaní so Spojenými štátmi americkými podľa mňa horšie, je, že napríklad v prípade toho ESG Spojených štátov amerických majú skôr takú filozofiu odporúčaciu. Povedz to ESG, čo je, alebo to nie. To je sumár všetkých pravidiel alebo všetkých nariadení, ktoré v Európe nutia firmy, aby vykazovali nejaký audit svojich činností v oblasti životného prostredia, v oblasti odmeňovania zamestnancov a v oblasti spravodlivosti, nastavenia, governance firemných procesov, aby bolo všetkým dobre vo firme. Nejaká spoločenská zodpovednosť. Tak, spoločenská zodpovednosť. A zatiaľ, čo v Amerike je to nastavené tak, že firmy musíte to robiť a nájdete si spôsob, akým to budete robiť, a súťažte, kto to bude robiť zaujímavejšie alebo atraktívnejšie, nájde si svojho zákazníka, tak v Európskej únii k tomu pristupujeme iným spôsobom a snažíme sa napísať všetkým firmám, takto to musíte urobiť, od takéhoto počtu to musíte vykazovať, a keď to nebudete vykazovať, dostanete ohromnú pokutu. A vieš si vlastne sám predstaviť v prípade toho gender pay gapu, že kam takáto legislatíva smeruje. A to sme sa už bavili na vršku s Martinom. Takže to bolo vlastne príklad toho, čo... Áno. To znamená, že miesto odstraňovania bariér na jednotnom trhu vznikajú nové prekážky podnikania. Je to vlastne taký trh konkurenčný pre, ako si ty povedal, rôzne ideológie alebo rôzne predstavy o tom, ako by mal vyzerať správny svet, ktoré však vždy predpokladajú, že to musia zaviesť spoločne pre všetkých a povinne. Áno. A tam sa tak každý nejak vyhrá a dohodnú sa, že komu čo dovolia presadiť, a výsledok je ten, čo vidíme. A výsledok je menej inovácií. Amen. No, ja akože teda súhlasím. V podstate to, čo je podľa mňa úplne jadro celého toho problému, je to, že ako sme začali tým spôsobom, že teda v Amerike to bol skôr akože nejaký evolučný proces a u nás to bola kvázi politická dohoda, tak ono to politická dohoda stále je. Takže proste v momente, keď sa tí nejakí konkrétni politici rozhodnú, že sú iné agendy, ktoré pre nich majú vyššiu prioritu než ten jednotný trh, tak skrátka vedia zariadiť to, aby sa to do toho jednotného trhu akože pretavilo. Hej? Že je to menej akože zakorenené v tej spoločnosti. Čiže na to, aby ten jednotný trh akože naozaj vedel nejakým spôsobom pokračovať a rozvíjať sa, tak ono sa to skrátka nevyhnutne musí stať politickou prioritou, a aj na úrovni Európskej únie, a ideálne aj v čo najvyššom počte členských štátov, pretože tam skrátka ako prebieha neustály dialog a musia byť obidva akože on board na to, aby tie regulácie prechádzali.
My budeme asi ľubovať za to, aby nemuseli foťaky mať reguláciu, že každých 30 minút sa musíme postaviť a znova zapnúť nahrávanie. To vy diváci asi a posluchači neviete, ale my toto musíme urobiť kvôli Európskej únii a kvôli jej regulácii, takže máme v tom zainvestované. To, môže to byť posledné slovo? Si sa tak nadýchol, som sa, že chceš niečo dodať. Je to taký konflikt záujmov. Je to konflikt záujmov, ale určite ste dopočúvali až sem, takže ďakujeme vám, ďakujeme aj vám za to, že ste tu boli a lajkujte, šerujte a posielajte všetkým politikom a političkám, ktoré poznáte. A ktorí podporujú jednotný trh bez regulácií. A ktorí podporujú Ines. Čaute.